piva má vonět chmel. Já vždycky nejradši přivodím a myslím si, že se nám to povedlo. Ochutnáme ho společně. Vraj nikdy nebudem diva, že vraj som priveľmi divá. Iný zas primálo milá, čo vlastne ten titul skrýva. Krušovice v podstate sú pre všetkých. Krušovice Bohem, táto novinka naozaj sa snaží osloviť spotrebiteľov, ktorí majú radi pivo, majú radi prémiové pivo a naozaj majú radi ten pivný zážitok. To znamená, že či je to staršia alebo mladšia generácia, ktorá v konečnom dôsledku je aj viditeľná práve v tej televíznej reklame, kde sa stretáva ten otec Bolek Polívka s tým svojim synom Vladimírom a chcú ukázať, ako si užiť ten život plnými dúškami pri tom dobrom pive. Chmel to je... Rodiny Tmel. Já jsem hrozně rád, že jsme dostali tu možnost Krušovice Bohem udělat. Ne každému sládkovi se podaří, že si může vymyslet vlastně úplně od začátku nové pivo. Já jsem strašně rád, že se nám podařilo, jsem rád, že ho můžeme ochutnat a jsem strašně rád, že ho můžeme nově ochutnat i na Slovensku. Krušovice Bohem je inovatívny prakticky vo všetkom a je inovatívny v tom, akým spôsobom sa varí. Je to pivo, ktoré používa 3 druhy chmelov zo žaltickej oblasti, má úplne odlišné obaly a je to aj pivo, ktoré prináša úplne jedinečný chuťový zážitok. Strašne chutí, pretože ono je horkejšie a ja mám ráda tie horkejšie piva. Veľmi dobre, hovorím, že aj nepivárom odporúčam určite ochutnať. Ja musím iba plne súhlasiť, odporúčame. Já vám jenom chci sdělit, že mě bylo obrovskou ctí spolupracovat s Krušovicemi. Natáčet reklamu na Bohema byla výborná zkušenost. Ještě jednou vám moc děkuju a jsem strašně rád, že to zajímá i Slováky. To je perfektní zpráva. Vážení přátelé na Slovensku, moc zdravím tady z naší galerie U2 Polívku a přeji vám mnoho úspěchů s Bohemem Krušovice. Tady má velký úspěch a doufám, že se to podaří i tam na Slovensku. Tak ja by som vás ešte chcela pozvať všetkých a naozaj príďte ochutnať Krušovice Bohem, príďte na čapované Krušovice Bohem a vychutnajte si tento prémiový pivný zážitok s nami. Na zdravie. Poďte na žúrku s nami. Bohem z Krušovic.